Čus, čaute, tu je X-Titanix, Titán, železo, kov, oceľ. Všetky druhy železa milujem, zvlášť Titán. Takže X-Titanix vás pozdravuje z videa. Ako vidíte, nad mojou peknou krásnou hlavičkou je nápis čarovný Minecraft. Znamená to asi podľa vás čo? Áno, bude z neho let's play, pretože... Dlhý príbeh. No dobre, začnem ho rozprávať. Takže prišiel som na Minecraft hosting, popozeral servery 1.5.2 a uvidel český pařen. Tak som si ho skúsil dať, join server. Sakra. To nie je normálne s tým počasím. Takže som si skúsil dať join server a ako náhle som si dal join server, tak mi napísalo You don't have installed český pařen file. Tak som bežal na internet a tam som našiel český pařen medieval file download. Bude aj v popise, ale je to niečo ako súbor ku tomu serveru, ktorý musíte mať. A dobré je, že ten server beží na čarovnom Minecrafte. Takže na serveri máte čarovný Minecraft a v singleplayeri to normálne funguje. Akurát tento čarovný Minecraft nemá toľko módov ako čarovný Minecraft Menta a Gamera. Oni tam majú Towncraft, Twilight a neviem aké veci ešte, drakov, no a samé veci ešte. A ja tu mám 307 modov, vlastne toľko si aj stiahnete, ale ak si chcete ten balíček aktivovať, tak si stiahnite ten file, ale pozor, ten file sa nedáva ako normálny mod, ale je to spúšťač Minecraftu. Takže vy si ho rozkliknite, zobrazí sa vám tabuľka s čiernymi vecami, nechajte ju urobiť, potom sa vám urobí Minecraft Launcher, podľa toho, či máte demo, alebo Origo, sa loadnete, vlastne loginete a vlastne už budete mať, v ľavom dolnom rohu vám bude písať, že 37 módov máte aktivovaných aj spustených a dúfam, že fungujú. Tak, a druhá vec, ktorú som chcel, tento let's play budem s niekým natáčať, ale ešte neviem s kým. Takže niečo ako súťaž v komentoch. Ak mi dáte správnu otázku na ten čarovný Minecraft, ktorý budem hrať, tak budete so mnou natáčať. Pokiaľ nie, ja si jedného z vás vyberem. Vlastne bude to len vtedy, keď nebudú žiadne komenty a nebude nejaká odpoveď. Ja vás poprosím, na vás channel vám do diskusie napíšem, či by ste so mnou netočili, pretože fakt niekoho zháňam. Takže tak, a práve sa tu spavnul slovo, no dobre, nevadí. Takže otázka je, spavnuje sa v Nedri v čarovnom Minecrafte škorpión? Akého druhu je? Takže toto je otázka. Podľa mňa má aj nejakú tú zložitosť, ale dúfam, že sa vám to podarí. Dobre, viete čo? Ja vám to tak troška uľahčím. Je tam škorpión. Teraz mi povedzte, aký. Dobre? No, dobre, takže toto je asi všetko z tohto videa. Keď sa vám páčilo, dajte like, keď u mne ešte nemáte odber, prosím, potvrďte ho, budem veľmi rád. Všetko mi to tu laguje, pretože plno vecí mám spustených, ale na to serem. Takže, čaute.